Takže ahojte všetci, vítam vás pri ďalšom videu zo série cyklových jazdov mojich. Momentálne sa nachádzam medzi Hoštinou a Klieštinou. Je to iba taký krátky výjazd, momentálne času veľa není, ako si môžete všimnúť. Slnko už zapadá, vlastne už zapadlo, takže za chvíľku bude tma. Aspoň vyskúšam nové svetlá na bicykli, dúfam, že budú svietiť aj v hore. Takže trošku k okoliu, je tu krásny výhľad, tu sa nachádza Vršatec. Kúsok vedľa, nie je to moc vidno, sa nachádza Rozhľadňa na Tlstej hore, čo je nad obcov Dohňany. Z tejto strany vidíme krásne dole Klieštinu a za nimi Šmarikovské hory. Veľa ľudí ich pozná ako fakt Blatové hory z Marikovského maratónu. Možno si niekto spomenie, tento kopec je ako prvý pri Marikovskom maratóne. Tu sa točí a pokračuje sa hore smerom do Blata. Tuto sa nachádza jedna z prvých občerstvovacích staníc. Pôvodne som tady mal ísť aj ja, no keďže čas už pokročil, nakoniec sa vydám len po týchto lúkach smerom na Lachovec a z Lachovca domov. Takže ozývam sa vám ešte raz. Pokiaľ som točil prvú časť, zapadlo samozrejme slnko, takže je tma jak v rohu. Takže je to zároveň môj prvý tohtoročný nočný výjazd, na ktorý sa veľmi teším, pretože túto trasu chodím pravidelne. Ale keďže je tma, tak každé zašuchnutie mi dvíha tep do astronomických výšok. Takže isto odporúčam nočné výjazdy, síce nie ako zábavu, ale ako super skúšku odvahy. Keďže nikdy neviete, na čo narazíte, je neuveriteľná tma. Vlastne momentálne sa osvetľujeme sa svetlom z bicykla, s ktorým som zatiaľ nadmieru spokojný, keďže je to prvýkrát, čo ho mám. Tak ďakujem za pozretie a zdravím všetkých priateľov horskej cyklistiky. Prajem veľa kilometrov, nech sa vám darí a uvidíme sa, dúfam, pri ďalšom videu. Ahojte. Takže malý update. Nočný výjazd bol presne taký, ako som si predstavoval. Všade tma, svetlo robilo úplne plochú dráhu. Stretol som 4 srnky. Skoro som sa pototol, keď mi tam prebehli cez cestu. Ale zážitok silný, stojí to za to. Určite vyskúšajte. Čaute.